poradí tretie, ktoré vystúpi v týchto chvíľach, je zariadenie Kreatív z Klasova. Toto zariadenie súťaží v druhej kategórii, čiže v kategórii so zdravou populáciou. A dovolte mi prosím na úvod povedať alebo citovať jeden krásny citát od Juliusa Noge. Slovenský folklór, piesne, povedačky, hádanky, prekáračky, rozprávky. To je zlatá brána do rodného jazyka. Kto neprejde v detstve a mladosti cez túto zlatú bránu, ostane v rodnej reči navždy cudzincom. Zariadenie Kreatív z Klasova si pre nás pripravili folklórne pásmo s folklórnym súborom Silešánek, dievčence, ktoré pochádzajú z Vinodolu, sú to žiačky základnej školy vo Vinodole. A v nasledujúcich chvíľach nám naši priatelia z Klasova prenesú nás do prostredia tradičných slovenských ľudových zvykov, ako je Lucia, Svätý Ján, žatva a odčepčovanie. Ukážu nám, ako žili naši predkovia v nedávnej minulosti na slovenskej dedine. Tak sa teraz už pohodlne usaďte a vychutnajte si toto predstavenie. Čiže je to zariadenie Kreatív Klasov spolu s folklórnym súborom Silešánek z Vinodolu a ich predstavenie Môj rok na dedine.
taký bude. Never náš, môj bude. A kde ste sa povídať stretili? Na svätého Jána, keď sme dievčence bylinky zbierali a mládenci cez svetojanský oheň skákali, tam sme sa prvýkrát do očí hľadeli. Keby som vedela, kedy bude Jana, veru by naklala na 3 strany ohňa. A prišlo leto a žatva a dožinky. A čo je tá žatva? No dieťa moje, to je tak, keď sa žitko urodilo, bolo treba zožať a poďakovať Pánu Bohu za úrodu. Tak ako sme žali, tak sme sa s Jurkom verno zdali.
krás, uroda dozrela. Zdraví sme sa dožili chvíle, keď sme si prišli chlebiček zobrať. Priložte teda kostci, lebo sa začína žatva upáľať. Leto, voňavé, koho teší polný klas, z určitým hlasom volá nás. Leto, voňavé, tam vyrastie chlebíček, nabrusíme kosáček. Gazda náš, dajže nám oldumáš. Dajže nám z lásky, kosili sme klásky. Dajte nám moc lásky, kosili sme klásky. Detko chodila ku vám? Áno moja, takto prešiel celý rok. Jurko chodieval čoraz častejšie pod moje okienko. A potom čo bolo? No prišli chytači a slovo dalo slovo a bola svadba. Naša pýtam sa ťa poprvýkrát, či ste dvie nosiať, alebo hlavu pustiať. Hlavu pustiať!